Chcem sa ešte spýtať pána ministra pôdohospodárstva, teda keďže tu je, že v podriadenej organizácii ministerstva hospodárstva, konkrétne Ústredný kontrolný a skúšobný ústav poľnohospodársky, zamestnávate na dohodu dezinfluencerku Mimi Šerámovú. Chcem sa spýtať, že prečo ju tam zamestnávate, neviem, čo je na tom smiešne. Jaj, zase sme pri tom. Čiže prečo ju tam zamestnávate? Skúste ďalšiu otázku. No, vy ste mi neodpovedali, ale pán minister. To je jedno, ako počkajte. Ale prečo by som sa nemohol smiať, pani kolegyňa? Tak môžete a môžem sa vám smiať, ale ste počkajte, neodpovedali. super. Môžem ja vám odpovedať, ako chcem, alebo vám nemusím vôbec. To je asi moje slobodné vôle, či ako mám, čo, akože nás tu budete aj strieľať. Odpovedať. Nie, že nechcem. Ako, neodpovedali ste. A prečo? Ja neviem, prečo ste No nie, že prečo. Akože... Ja som rád, že som sa aj rozhodol, že ďalšie finančné prostriedky pôjdu už pred letom aj týmto médiám a ďalším. A čo sa týka spomínanej pani, tá je na dohodu na UKSUPe, ak je tam zamestnaná, tak je zamestnaná z nejakých dôvodov, že má nejaké mediálne skúsenosti, normálne veci a tak ďalej. Čo tam teda presne robí? Čo? Čo tam robí? Mediálnu prácu. Viete čo, neviem, možno tam varí kávu a upratuje, neviem.